Tvoja mama je tak tlstá, že keď si stupne na váhu, ukáže to pokračovanie na budúce. Myslíš si, že skončí niekedy vesmír? Nie. Ahoj. Koľko je hodín? Toľko, koľko ti mama nariť hodí. Kde mám počítač? Ja neviem. Idem ho hľadať. Nevieš, kde mám počítač? Ty ho zežral, vidím ten nos. Ako Pinokio.